Takže dneska hrám styl Brainrot. Som takto v súkromnom serveri, lebo ako vidíte mám fakt dobré veci, akože fakt. No ako nemám žiadneho secreta, ale tak není to zlé. A fakt nechcem, aby mi niekto ukradol, lebo minul som mal Brainrot God. Niekto mi ho ukradol a to som bola fakt smutná. Čo to je? Pozrite sa, hneď tu mám nejaké šťastie. Počkaj. Počkaj. Niečo si idem kúpiť. Pardon, sa mi to takto seká, ale to sa mi niekedy robí tak. Neviem prečo, to je jedno. Dobre, rýchlo niečo predám. Ja viem, že tu mám aj hocičo. Keby ste chceli, len napíšte do komentárov vaše meno. To koľko týchto tu kaktusov je? Počkajte, ja si predám niekoho. Ja nemám tak veľmi stále. Počkaj. Nie. To bolo také tesné. Ešte mi tu ide tralala, tak ja predám svoju celú basu. No to asi nikdy nevidia. To by bolo také šťastie na banni, tá delfinita, že to keby sa mi stalo, tak ako neviem. Ale keby ste niekoho chceli, nejakého Brainrota, čo mám, napíšte do komentárov a ja vám ho dám. A môžete dať like a odber. A teda napíšte do komentárov vaše meno, napíšte do komentárov, ako ho by ste chceli a to je teda asi všetko zatiaľ. No, ako není to môj, akože súkromný server môjho frenda, ale tak ja nemám Robuxy. Zatiaľ ja budem mať Robuxy. Mám tohto koňa, toho sa chystám dať niekomu z vás. Napíšte do komentárov, či by ste ho chceli, alebo či vás ani nezaujíma ten kôň. Ja som bola taká šťastná, keď som ho videla. Ale na súkromných serverov je to najlepšie, že vám nikto ich nemôže ukradnúť. A môžete mať otvorenú basu. Ako ja sa tu snažím vyskočiť. Mne tam nejde skočiť. Počkajte, 3000 IQ, pozrite sa. Počkajte. Ja si pamätám, minulé som tu skákala cez tie budovy, to nebolo také nudné, to bolo zábavné. Pozrite sa, som tu. Toto som robila. No nakoniec, niekedy sa mi to tak seká, pozrite sa. Vidíte? Ja sa teleportujem ako keby, to je fakt otravné. Joj! Také otrav... Bro, ako fakt. Bro. Ja, to je Cappuccino Assassino. Ja sa vám snažím skočiť. Dobre, počkajte, som tu. No. Hlavný dôvod, prečo hrám styl Brainrot, lebo chcela som dať niekomu z vás jedného Brainrota, ak chcete. Len dajte odber, ani nemusíte dať like, len odber. Napíšte vaše meno v Robloxe do komentárov a dúfam, že si toto video užijete, lebo ešte som len na začiatku. A to je už hneď blueberry octopusiny. A hneď, jak som začala, tak zostalo niečo neuveriteľné. Bol tu slon, neviem, jak sa volá, slon jahoda. A ja som ho nestihla zobrať.
Bez si robila miesto. Komár. Dobre. Tak. Tu nachodí tento lev stále. Už to je celkom nudné. Mňa nudí osobne Steel Brainrod. Neviem, čo sa tu má robiť. Len kradneš brainroty. To je ako... Neviem. Pomoc. No, takže. Ideme... Čo je toto? Ja tu môžem vidieť, ktorých som mala 3. Tam nemala. No, ja už som mala Brainrod God. Pardon, že sa mi tu takto obrazovka. To robím ja. Pipi Potato som mala. To viem. To mal snáď každý. Pozrite sa. Viete? Brainrod God. Čakajte. Ja vám to ukážem. Pozrite sa, vidíte? Mal som Brainrod God. Ale ešte nikdy som nemala secret. A kde OG? Ja toto. To som dneska videla. Sa joinla. Ja som to nestihla zobrať. To je tak najhoršie. Vždycky, keď hráte Steel Brainrod, majte miesto. Lebo inak sa stane to, čo mne. Ja som bola taká smutná. Ja som bola taká nahnevaná. Takže keby niekto chcel, len napíšte do komentárov, ja vám dám. Kľudne, hoci čo, pozrite sa, týchto mám 3, tých ani nepotrebujem. Takže podľa mňa Steel Brainrod není taká zábava, lebo čo, čakáš, kým ti prejde nejaký dobrý Brainrod, ktorý nikdy neprejde jasne. To trvá večnosť, kým ti niekto dobrý prejde. A najhoršie je, keď stlačíte toto. To asi každého zabolí. Každého zabolí srdce, keď toto stlačí. A má tých najlepších, jak je. Tak, to je zle. No, najhoršie je, že mňa ukradli. Môj Brainrod God. Už 2-krát. Ja už som mala 2. Tak, to vlastne není to také dobré. Ešte tu pozývate komára?